Čaute ľudia a vítajte späť pri YouTube kanálu Black Magic. Dneska si spolu ukážeme tutoriál jedného kartového triku, ktorý som vám ukazoval v minulom videu, nazýva sa statická elektrina. Takže zoberieme si ako zvyčajne balíček kariet. Divák si vyberie jednu kartu z balíka. Napríklad zapáči sa mu táto. 5 kárová. Divák si ju bude musieť zapamätať a dá ju na vrch balíka. A teraz kúzelník musí urobiť falošné miešanie. Falošné miešanie sa robí asi nejako takto. Začne miešať a túto prvú kartu musím premiestniť. Túto prvú kartu musím premiestniť dozadu. Asi nejako takto. Zostala tu, vidíte. A ideme ďalej. Ale teraz s týmito prstami kartu pridržíme, aby nešla ďalej hore a miešame ďalej. Teraz zoberieme aj tú poslednú kartu a túto tiež začneme miešať. Ale tá karta nám musí zostať túto hore. Teraz musíme urobiť nejaké gesto. Statickú elektrínu musíme vyvolať napríklad trením prst o ruku, napríklad o nohu, o vlasy, o hlavu. To už je na vás. A teraz tá ťažšia časť. Statickú elektrínu, tú kartu vyberieme tak. Karta bude na vrchu balíčka a potrebujeme to tak, že malíček musíme tiež vystrieť, keď budeme vyberať tú kartu. Asi nejako takto. Ukazovák necháme hore na balíčku. Asi nejako takto to bude vyzerať. Vyberieme ju, divákovi ukážeme, že sme ju vybrali zo stredu a nie z kraja. Takže toto bol ten tutoriál na video statická elektrina, no na kúzlo statická elektrina. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte aj odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.